sa tak zamýšľal nad influencermi a sociálnymi sieťami, lebo bolo to teraz to Social Awards a bla bla bla. A ja tak napadlo všeobecne influencery, nielen na Slovensku, ale všade vo svete. Je to nadstavené tak, že naozaj oni sa snažia ako keby propagovať niečo, čo si myslia, že je OK. Propagovať niečo, čo akože pomôže ľuďom a niečo podobné. No častokrát bohužiaľ odchádzajú ďaleko od seba a nemajú proste vyriešené svoje nejaké veci. Respektíve sú naučení, tak ako bežne ľudia v našej spoločnosti sú naučení ja to nazývam, že mudrovať druhým do života alebo tváriť sa, že proste oni z nejakého morálneho hľadiska vedia lepšie a viac. A toto je presne ten problém, že častokrát ľudia, ktorí majú kopec vecí nevyriešených, veľa strachov, veľa proste agresivity v sebe, veľa hnevu a podobne, tak potom dávajú rady, ako by mali reagovať ostatní ľudia. Tí častokrát majú podobné tie veci v sebe, tiež nevyriešené, tiež v strachu a v agresivite žijú. A stane sa potom to, že vlastne oni len ich utvrdzujú v tom, oni si myslia, že wow, jak našli úžasného človeka, ktorý im rozumie a áno, oni to tiež tak cítia, ale proste tie influenceri, oni naozaj len upgradujú alebo trošku gradujú takéto, čo sa normálny človek možno nechce povedať alebo sa bojí a podobne. A ja som si tak uvažoval, že prečo má koľko kto followerov a podobne, ale ono to je štandardné rozdelenie v rámci spoločnosti. Ide o to tak, ako som už aj písal alebo hovoril o tej korone, tak my tu máme také dve základné kategórie ľudí a to sú jedno také tí poslušní prváčikovia, ktorí chodia s tými aktovečkami, vždycky majú hotové domáce úlohy, vždy sú ako keby tí na poriadku. A potom sú taký, tá druhá skupina, taký tí, ja si nenechám rozkazovať a ja som rebel a proste ty si neni pre mňa autorita a bla bla bla. A bohužiaľ aj medzi influencermi vidíme tieto dve kategórie ľudí a bohužiaľ, no je to tak. Ja to hovorím tak, lebo ľudia keď nadávajú na politikov a to hovorí, takže proste, že múdry národ alebo múdri ľudia nemôžu mať sprostých politikov a rovnako ani sprostí ľudia nemôžu mať múdrych politikov, takže my len máme priemer toho, ako sme zastúpení v rámci našej spoločnosti. Takže keď my o sebe si myslíme, že aký sme veľmi inteligentní, aký máme prehľad, aký sme diplomati, aký sme demokraticky múdri a rozhľadení, nemusí to byť vždycky tak. A to je presne o tom, že potom aj my sa stretávame s takými ľuďmi, ktorých nemáme radi, ale stretávame sa aj s takými ľuďmi, ktorí reprezentujú tento náš prístup k životu a stotožňujeme sa s ním, alebo my sa stotožňujeme s ich prístupom k životu. A toto sú presne veci, prečo influencer niekto má toľko tisíc sledovateľov a influencer niekto má toľko tisíc sledovateľov. Lebo keď niekto ako influencer rieši proste povrchné veci, zaujímajú ho omáčky, proste kade chodí, tade nadáva, tak je proste ako priemerný Slovák, ako možno tá tretina Slovákov, ktorý toto robí na dennodennej báze, ani sa nad tým nezamýšľa. Takže no, je to také veľmi, veľmi zaujímavé, že de facto, ja tomu hovorím, že tá sprostosť sa šíri na jednoduchšie a potom aj väčšinou tie príspevky, videa alebo storička, ktoré sú ako keby také, že naj si človek proste pokrúti hlavou niekde duchovne, inak sa na tom zasmeje, tak tieto príspevky a títo influenceri alebo tieto osoby častokrát majú potom najväčší vplyv na ľudí,
tým, že normalizujú, ja to nazývam tak, že tú ľudskú sprostosť, alebo tú masovosť, tú schopnosť nerozmýšľať a riadiť sa tak, aby bolo dobre. A toto je problémom našej spoločnosti asi. Ja by som to nevedal, problém je to stav našej spoločnosti, pretože takto to máme. A influenceri, oni len žijú tak, ako tí, čo sa tvária, že sú takí autentickí a oni vlastne hovoria to, čo cítia, že majú a bla bla bla, alebo to, že čo oni naozaj prežívajú. Áno, áno, je to tak. Ale to je smutné. To je smutné, lebo oni sa nezamýšľajú nad tým, prečo to prežívajú. Nezamýšľajú nad tým, prečo ich stále niekto sere. Nezamýšľajú sa nad tým, prečo oni tak naivne niekomu veria a potom ten človek ich tak naivne, ale veľmi pravdepodobne sklame a podobne. Čiže my sme sa dostali do kolečka, kedy tí influenceri majú na nás taký influence, že podporujú naše negatívne a nevyriešené veci v sebe, utvrdzujú nás v tom, ja to nazývam, že blbom názore na svet a na naše okolie. Ale nedávajú nám proste, neukazujú nám tú cestu von, lebo si sami tou cestou nejdu. Sami nad tým nerozmýšľajú, sami sa nedostávajú ďalej. A potom sa dostávame do stavu, kedy ako keby na tých, keďže my sme takí fanúšikovia popularity a ak to nazval môj mladší brat, že my tu žijeme v plutokracii a to je aj na sociálnych médiách, to je to, že je to, nie je to vláda vyvolených, ani inteligentných, ani nejako zvolených, ale je to vláda populárnych. Čiže my máme tuto ľudí, ktorí ovplyvňujú kolektívne vedomie a ovplyvňujú nás, náš každý život, lebo ovplyvňujú drvivú väčšinu spoločnosti, takže ovplyvňujú aj nás, to sa proste nedá vyselektovať. A títo populárni nám vládnu. A to je podľa mňa dosť veľký problém, lebo tam proste sa nepozerá vôbec na kompetenciu a ani tých influencerov nepozeráte na tú kompetenciu, pozeráte na to, či sa baví vás na nich pozerať, či hovoria niečo funny, či majú pekné fotky, ako vyzerajú, ako sa obliekajú a podobné takéto povrchnosti, nazveme to. A toto vlastne celé vytvára taký začarovaný kruh, kedy my hľadáme niečo hlboké, niečo možno aj duchovné, nedaj Bože, niečo, čo nám pomôže dostať sa z tej životnej mizérie, alebo z nejakej situácie, alebo z nejakých stresov, alebo z niečoho, čo ja cítim, že ma v živote ako keby páli, boli, alebo to nechcem. A narážam potom na nejakého človeka, ktorý vlastne vidí, že má to isté, tak ja si proste poviem, a dobre, tak treba sa len nad tým smiať, treba proste to len hodiť za hlavu, veď každý má problémy, veď proste všetci, že keď aj ten a ten, proste vidím, že si prežíva takéto negatívne veci, tak asi to je normálne a podobné veci. Čiže toto sú také záležitosti, nad ktorými sa väčšina ľudí nezamýšľa, keď niekoho sleduje. Respektíve stovky tisíc ľudí sa nezamýšľajú nad tým, koho sledujú a koho tým vlastne vytvárajú pre ňoho ako keby ten priestor v tom spoločnom vesmíre, ktorý oni zaplnia svojou interakciou, svojou informáciou, ktorú dávajú na vonok. Ale táto informácia vôbec nemusí byť fajn, nemusí byť dobrá, nemusí byť ako keby prospešná pre tých ľudí, len ich môže kvázi variť v tom, čo oni si aj tak či tak myslia. Proste myslia si, že proste tí bohatí sú rozmarní, kupujú si drahé hovadiny, všade to potom vidia a aj to tak je. Proste pozerajú na to, že tí snaživí učilkovia a podobne budú všade rozdávať rady, môžeme sa na nich obrátiť, áno, je to fajn. Keď to potom pozerá, potom mi maximálne môže byť blbosť toho, že ja to takto dobre nerobím a že ja sa o to takto skvele nezaujímam a podobné veci. A toto sú proste celé húfy príkladov, ktoré by som mohol použiť na to, ako títo influenceri nám
ako keby špinia to... No špinia, to je jedno. Nie špinia, ale skôr, že urobia v tom informačnom poli, ktoré my máme, ktoré my keď sledujeme, a sledujeme desiatky takýchto ľudí, možno stovky, tak my ako keby im prilievame ten olej do ohňa. Ako keby sme dávali tomu vesmíru najavo, že aha, áno, tento názor sa mi páči a tohto názoru chcem viacej žiť. Ale keď si kúpi nové auto, prestaj sa do nového baráku, alebo si ide niekde užívať na dovolenku, tak áno, chceme toho trošku znovu žiť. Alebo chceme toho žiť viacej aj my v našom živote. Ale tak to proste není, lebo my nechceme žiť len tú dovolenku, ale my chceme žiť ten informačný obsah toho dotyčného človeka. Čiže aj so všetkými jeho povrchnosťami, zlými názormi na život, proste s jeho nevyriešenými vecami, s jeho strachmi, s jeho postojmi k druhým ľuďom, k životu a podobné veci. Čiže preto si myslím, že je tam veľmi veľa toho, čo možno hodnotiť na tom, keď niektorý profil pozorujete alebo nie. A tam je dobre sa vždy zamyslieť na toto komplexne. Že naozaj, či ten človek dobre má pekné fotky. A čo viac? Čo ďalej? Alebo pekne vyzerá ten človek. Dobre, keď otvorí ústa, to, čo hovorí, ma upokojuje, alebo dáva mi to nejakú nádej do budúcna, cítim z neho tú istotu, oporu, alebo cítim z neho nejakú agresivitu, cítim z neho nejakú takú možno aj povýšeneckosť. Lebo veľa influencerov funguje na tom, že tak ja si túto tému študujem, ja toto viem, takže teraz ma počúvajte, a vy čo ma nepočujete, vlastne ste len proste tupí hejteri a podobné takéto sragory. No a celé sa to vlastne točí okolo toho, že čo si kto myslí o sebe, to potom dáva von na týchto sociálnych sieťach. A nehovorím, že to je úplne, že je proste najhoršie, len problém je vtedy, keď si o sebe tí ľudia myslia niečo, čo nevychádza z toho, aby sa oni dobre poznali, ale vychádza to väčšinou z toho, že títo ľudia majú nevyriešené tie veci, majú veľa blokov, veľa strachov, proste časokrát tí snaživí sú len preto, lebo proste stále čakajú, že ich niekto bude oceňovať a potrebujú takéto veci, tak to sú takí tí, čo vás informujú o všetkom a sú ako keby takí za tých najlepších a snažia sa, takí tí malí Jankovia, ktorí chcú proste ten odznačik, ktorí sú ten označík za to, že boli najlepší študenti v triede a podobné veci. A toto sú veci, ktoré my si neuvedomujeme, že ich takto ako keby žijeme, lebo ich máme veľmi veľa okolo seba. A my si neuvedomujeme to, že máme ako keby možnosť to svojou pozornosťou podporovať to, čo nás oslovuje ako potenciálna cesta do budúcna. Lebo veľakrát, aj keď niekoho vidíme s dovolenkami a s proste takto, že neviem, investujú do nehnuteľnosti alebo majú super autá, chodia na nejaké veci alebo niečo podobné, tak ono to je všetko fajn, kým sa to nedostane do momentu, že my tým, že toho človeka sledujeme, podporujeme aj to, že on nestará sa vôbec o svoje okolie, proste nezdravo je. A nadáva väčšine ľudí, ktorých stretne, teda aspoň tým, ktorí sa mu nepchajú do zadku, alebo sa tvári, že on je nad vecou, proste moralizuje tým ľuďom a hovorí, že ľuďom hovorí im, že on ich nechce súdiť, ale je to takto, takto. A toto je taká základná vec, na ktorú by sa mali zamyslieť a naozaj ako keby porozmýšľať, že či chceme, ja to myslím, že napríklad Instagram ako keby dosť povrchné médium, kedy ľudia
prvorade dávajú na ten vizuál. Dneska sa už malo komu chce čítať veľa, malo komu sa chce počúvať nejaké mudrovania vo videách, tak ako teraz napríklad. No, takže my sa dostávame do stavu, kedy my toho človeka musíme veľmi povrchne zaujať. Základnými kritériami na to, aby nás niekto sledoval, je, že má veľa followerov. To je úplne jedno, môžem tam ukazovať 500 fotiek holej rite. Proste mám veľa followerov, idem do toho, budem to followovať. Wow. Druhá vec je, to je pekné. A častokrát sú pekné. To je pekné, ale zase ide o to, že všetci zatvárime, že ideme strašne potom obsahu, jak nás zaujíma ten človek za tým, tá kvalita a tieto veci. A nakoniec 90% profilov, ktoré sledujeme, sú povrchné profily, ktoré len pekne vyzerajú. Prípadne tá baba alebo ten chlapec, ktorý máte pekné fotky alebo sa hrá s tými fotkami, tak to hackne tým, že si nejakú zaujímavú knižku prečíta a odrazu už je z neho nejaký guru a už dáva proste príspevky o strave, o cvičení, o joge, o meditáciách, už dáva príspevky o tom, jak, neviem, recyklovať, už dáva príspevky o hentom. Stále je to len niečo, čo on ako keby používa ako nálepku a prelepuje cez seba. Prelepuje cez to, že si myslí, že tým, že presvedčí dostatočne veľa ľudí, presvedčí aj seba, že on taký naozaj je. A to je presne jak systém tých rôznych pochvál, že potrebujem tú pochvalu a potrebujem tú pochvalu preto, a si myslel, že ja, mňa proste tí ostatní chvália, že ja som dostatočne dobrý. To, čo si my máme dávať sami sebe, tak vlastne nedávame a čakáme to stále a stále a stále od niekoho tam vonku. A sociálne médiá sú na toto úžasný akcelerátor. Proste úžasný prvok na to, že my, keď sa necítime dobre a máme niečo nevyriešené, tie sociálne médiá nám to akcelerujú a hodia nám to do ksichtu. A keď si myslíme, že sme pekní, dáme to tam a zase čakáme, že tie sociálne médiá to akcelerujú a budú nám hovoriť, že sme viac pekní, ako si my sami o sebe myslíme. Čiže ono to je naozaj pre určitý typ osobnosti to môže byť fajn, ale pre väčšinu osobností je to proste ako na horskej dráhe, že naozaj tí ľudia si tie sociálne médiá mýlia s nejakou svojou nástenkou, ktorú chcú, aby si o nich ľudia mysleli. A čo je paradoxné, veľmi povrchné a naivné, je to, že oni potom na základe tej nástenky posudzujú sami seba. A to je úplne, že kameň úrazu, prečo aj ľudia s desiatkami a stovkami tisíc followerov sú psychicky veľmi labilní a sú proste náchylní proste do hádok, do agresívnych prejavov a proste budú sa doťahovať s neviem kým a všade proste možne budú riešiť tú svoju pravdu, lebo oni si neveria a potrebujú to stále potvrdzovať niekde vonku. Lebo keď nemáte ten syndrom proste a nedoceneného učiteľa, ktorý naozaj chodí po tom svete a snaží sa všetkým ľuďom vysvetľovať, že aha, ale tu máš, je to takto a takto a rád som ti pomohol a vyrieš to takto. Ten človek ako keby to robil len preto, aby sa cítil potrebný, čiže pre neho stačí, keď bude hociaká interakcia, aby mohol sa vyrozprávať, tak rovnako ten zbytok, ktorý tam dáva tú autentickosť, tak má veľký vplyv aj na nás, aj na neho samotného. Takže v skratke zhruba toľko. Ďakujem za vašu dnešnú pozornosť. Majte sa krásne tento upršaný pondelok a vidíme sa niekdy zase příště.